Takže aj keď problémy, ale útok bol ukončený, vlajka biela. Je to celá chybička, no ale ja poviem výsledný čas 18.70 na ľavom prúde, no a 18.35 na pravom lepší, takže výsledný čas domáceho družstva z Lednických Rovníc 18 sekúnd 70 stotín, pravý lepší 18.35. To bol prvý útok, uvidíme o chvíľu druhý, pretože si sa idú učiť z Podhoria.